Čo znamená zkrátka VIP? VIP? To koho zapýtajú? Pozri, koho sa opýtal, chudák. Tony, čau. Pozri, koho zapýtajú. Čo je jalovica? Multi, ani ja som to nevedel, ale jalovica je krava, ktorá ešte nemala mladé. Takže ešte je panna. Krava. Ja som to niečo nevedel. Pi? No asi, vy a pite. Čo znamená skratka VIP? VIP. VIP. To je VIP. Ja vám poviem prvé slovo. Very. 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 To sa koho pýtajú, im to jebe chudák, detko, pozri sa. Detko tam vrčí po nej normálne, počúvajte ho, ty kokot. Very. I. Im. O. Chudák, detko, ten sa aj vrčať naučil normálne. No. Impotentná. Čo je to skrátka VIP? Čo to znamená? VIP. Top. Top manažéri a top, top umelci a tak ďalej. VIP. No neviem presne, ako sa to hovorí, ale viem, že to je top manažéri a tak ďalej. No je to špička, smotanka. Čo znamená skrátka VIP? VIP. VIP. Veľko... Veľký ipelský priemysel. To čo? Ipelský priemysel na Ipli. I nejaký závod alebo nejaká veľká firma. Veľký ipelský priemysel. A keď ste vy VIP osoba, to znamená čo? Veľmi... Nie, je normálne ľudí takýchto ľudí starých. Inteligentný... Veľmi nahoj. Právnik alebo... Že tak právo. Tento má toľko rokov, čo ty. Čo znamená skratka VIP? Jako? Ha! VIP. Jako? VIP? To čo to znamená tak? Jako? VIP. VIP. Ješ IP. Čo znamená skratka VIP? VIP? VIP. Budú hospodárske stavby. Čo znamená skratka VIP? VIP? VIP by som povedal, to je, že veľká pomoc. Veľká pomoc príde. Tak no, by som... Kde tam je to I? Kde tam je to I? Pritom je to I? VIP. VIP? A akože čo je to VIP? VIP. To je ako skrátka, nemusím povedať, zapni. Že to je Hellboy, vidím tam ten roh, chalani, vidím tam ten roh. Vypni, poviem, keď s tým poviem, aby vypol, vyp. Daj si všetky peniaze, ktoré máš. On už vie, čo to je, no, ako tá ženská už vie, čo to je. To je úlet. Ako by ste do slovenčiny preložili české slová hrabie a hrabienka? Dobre, to by som nevedel ani ja. Hrabie a hrabienka. White Wolf, ďakujem 20 bitov. Pekný podvečer aj tebe, bratku. Chceš ísť na battle? Potom, neskôr. Tobino, Serus. Nevedel by som, čo to je hrabie a hrabienka. Čo to je? Nehovorte mi, idem rozmýšľať. Dobre, už mi to povedzte, neviem. Hrable? Nie, to nebudú hrable. Nie. To nebudú hrable. Hrabie. Ale hrabie je také niečo, jak nejaký urodzený, nie? Kde si na hrade, alebo tak? Môžem. Hrabie a hrabienka. Môžem? Ešte nehovor, počkaj. No, poj. To je krov a krovka. Koko, tak to by som nevedel. Chlapci, to by som v živote nevedel. OK, ďakujem. To by som nikdy nedal. Keby boli hrable, tak to by som vedel. To by som fakt nevedel. Ale hrabienka. Krov a krovka. Okay. Hrabienka. Hrabienka. To musí byť dáma nejaká. Dáma s fúzami. Hrabienka, to je taký chyták, ktorá ja som rozmýšľal nad tým. Prišli ste na to. Hrabienka s chúzami, je to ono. Ako by sa do slovenčiny preložili české slova hrabie a hrabienka? Vám poradím, kto bol Monte Cristo? No to bol grof, chlapci, máte pravdu.
Grof Monte Cristo. Bol ten cestovateľ, čo objavil zemiaky, aby mu to také pomery chával, ten Monte Cristo. No, objavil Ameriku. Hrabia, hrabienka. To je Dubnici. Kňaž a... Tento to bude vedieť, to je z Dubnice, čo? Toto to musí vedieť. Kňažná. G? G? Začína to G? Boha jeho, čo môže byť, jaký šlachtic na G? Gagarin. Tak asi nič. A hrabienka? Gagarinovna. Ako by ste do slovenčiny preložili české slová hrabie a hrabienka? Fúr je to v Dubnici. Pome, druhý pokus. Poj. Hrabie a hrabienka. Do slovenčiny? Hrabie je grof a hrabienka je grofka. Jak šéf. Ako by si do slovenčiny preložil české slová hrabie a hrabienka? Hrable? A rybička. To je hrabienka? No, môže byť. Ako by si do slovenčiny preložil české slová hrabie a hrabienka? Po slovenským rýchlo, keď sa mám preniesť, to je grof a jeho pani. Že grof a? No grofka potom. Ako by ste do slovenčiny preložili české slová hrabie a hrabienka? Ja, hrabienka, to je tá šeška modelka. Hrabienka, poznáte ho? Ja ho poznám, tá hrabienka, to bol aj, on je nejaký film o tej hrabienke. Ona išla, hrabala, ceno hrabala a po povale chodila, tam hrabala ceno, potom ako ti potkanú kočel na tú hrabienku, vyúdol kočel do nej, pohrizel ho a na tú onuhu pohrizel, potom sa zalúbala, že je pohrydnutá. No a tak je pohrydnutá, čo je hata, bože, že ty hrabienka si pohrydnutá, na čo hrabeš furt? Ten je kde tento? No potom si mala motiku a potom už mala motiku v ruke. Potom hrable už nemala. A už sa nevolala hrabienka, ale už sa volala motika. Motika už ten čo vyprával?